Tak vás žehnám z tohto miesta ešte raz, v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Chcel by som povedať jednu myšlienku o hriechu protestantov. Všetci sme hriešní, ja som tiež hriešný. Ale tu nejde teraz hovoriť, že ktorý je väčší, ktorý je menší hriech. Ale o takom charakteristickom hriechu protestantov. A mnohí katolíci ho tiež máme, tento hriech, ale taký charakteristický pre protestantov. Pred rokmi, to som ešte študoval tajne za kňaza v Košiciach, som tam robil v kotolni, Kuriča. Niektorí hovorili, že pekelníka. Tak som tam prikladal do peca. I to niekto musí robiť. A kamarát prišiel, taký novoobrátenec. Dostal takú živú vieru. Katolík. Kamarát prišiel, hovorí, poď ideme Miroza porozprávať sa s Jehovovými svedkami. Tak sme šli. Tak sme prišli tam do ich bytu. Tam bol taký starší katolík. Teda už mladší ako ja teraz, ale vtedy som ho bral za staršieho. Bolo tam asi, myslím, že 6 Jehovových svedkov, my sme boli 2. A tak sme debatovali. Asi tak 2 hodiny sme debatovali, potom ako si mu to nešlo, takí boli takí hrdí na neho, tak, ale videli, ako si to tam nešlo to proste, tak hovorí, no ideme ešte raz debatovať. Ešte raz sa stretneme, ale sa musíme dohodnúť, že na nejakom konkrétnom téme, na konkrétnej teológii, tak sme sa dohodli, že budeme hovoriť čiste o božstve Ježiša Krista, lebo Jehovovi svedkovia, to je ich hlavný obrovský blud, že neveria, že Ježiš Kristus je vtelený Boh, že je to Boh a človek v jednej osobe. Toto oni neveria. A tak sme sa dohodli a sme prišli druhýkrát. Znovu sme tak debatovali. Doprava, doľava. Nemohlo toho nejako výjsť. Dával som mu argumenty. A ten jeden argument poviem. Taký argument teda, že som bol prekvapený, ako ten argument účinkuje. Teda skutočne som bol prekvapený, keď som ho použil ešte neskôr, potom 3-4 krát s Jehovovými svedkami. Proste až fyzicky reagovali. Aj vtedy, i v tých Košiciach, keď sme boli v tom byte, v paneláku tam u tých Jehovových svedkov, tak sme debatovali a ja mu hovorím, to môže aj, ten jeden hovorí, to môže aj diabol robiť zázraky, no tak písmo hovorí, že falošné zázraky nemôže skutočné. No ale oni tvrdili, že aj diabol môže robiť zázraky. No ale vzkriesiť človeka to môže iba Boh. A ten domáci pán, ktorý tam bol, bývalý katolík mimochodom, ten s takým pátosom to povedal, vzkriesiť to diabol nemôže, vzkriesiť to môže iba Boh, to už len iba Boh môže. A ja mu hovorím, čo povedal Ježiš Kristus? Zborte tento chrám a ja ho za 3 dni postavím. Ja, povedal Kristus. Tak je Boh, či nie je Boh? Tak s ním myklo fyzicky s ním tak trhlo, že až som sa divil, zmlkol a viac nič nepovedal. Ale ten druhý jeho výsah, ktorý tam bol, taký mladý chlapec, mladý muž, mohol mať takých 27 rokov, bol veľmi ščítaný v písme. No ale čo z toho, keď nemajú vysvetlenie písma od katolíckej cirkvi, od Kristovej cirkvi, čo z toho nemôžu chápať všetko. Ale bol veľmi dobre erudovaný teda vo Svetom písme. Teda už vždy on mal teda také hlavné slovo, sme my dvaja tak viac menej debatovali. A keď po tých 2 hodinách už nevedel už čo povedať,
ako vy z tých argumentov, ktoré som mu dával, tak hovorí, ale ja som si 100% istý, že je to tak. A ja som mu povedal, keby si bol slepý, nemal by si hriechu. Ale ty tvrdíš, vidím a preto tvoj hriech ostáva. Trhlo ním, ani nie od hostia, ale tak proste z tej pravdy. A toto, drahí bratia protestanti, toto, už ako som v jednom videu spomenul, toto je charakteristický, nehovorím väčší, menší. My máme katolíci svojich hriechov tiež dosť. Ale hovorím o charakteristickom hriechu vašom. Toto je váš charakteristický hriech. Nehovorím to preto, aby som vás obviňoval, ale aby som vás získal pre pravdu. Preto vám to hovorím. Prečo Krista ukrižovali? Lebo im pravdu hovoril. Ja vám hovorím ako Kristov kňaz. To nie je moja pravda. Ja som ju dostal, som ju prijal od cirkvi Kristovej. To, čo viem, to není z mojej hlavy. Väčšina je z toho, čo som prijal. Toto je váš charakteristický hriech. Že tvrdíte, že ste si 100% istí, tak to je. A toto je váš hriech. Keby ste povedali, no nie sme si istí, čítame to Sväté písmo, nevieme, nemali by ste hriechu. Ale vy tvrdíte, sme si istí. My vidíme. A preto váš hriech ostáva. Ten Jehovov svedok veľmi dobre vedel, že som mu citoval Ježiša Krista. Ježiš Kristus povedal farizejom, zákonníkom, keby ste boli slepí, nemali by ste hriech. Ale vy tvrdíte, vidíme, a preto váš hriech ostáva. Drahí protestanti, to je otázka pokory. Pokoriť sa, povedať, myslím si. A nie, viem. A chápem vás, z jednej strany vás chápem. Chápem vás z tej strany, že vy zúfalo bojujete o pravdu, zúfalo ju hľadáte a ste už unavení z toho, kedy budete mať s istotou. A preto mnohí z vás nie rozumom, alebo nie nejakou prijatou vierou, podporenou milosťou, ale vôľou to chcete premôcť a preraziť tú svoju neistotu, ktorú máte, a preto vôľou si poviete, ale tak to musí byť. Tak ten Jehovista až tak. A toto je ten problém. Ale tak sa to nedá, lebo sami seba klamete a váš hriech naozaj ostáva. Ešte jednu vec asi poviem, a to je tá, že mnohé veci tvrdíte proti katolíckej cirkvi, alebo radšej to nechám tak. Skôr poviem inú vec, že keď začnete ísť spôsobom myslím si, tak sa mne ukazuje Sväté písmo, keď už ste tak presvedčení, že písmo a jedine písmo, hej, tak proste ste boli možno vychovaní, hej, nikto vás z toho neobvinuje. Ale ste proste v lži, keď tvrdíte, že ste si istí a nie ste si istí. Keby ste trošku otvorili oči, a čo keď katolícka cirkev má pravdu? A keď ste tak úprimne načúvali, v živote sa mi stalo, myslím, tak trikrát možno. Nie, že by sa obratili tí ľudia hneď na katolícku vieru, ale som videl po nich, že počúvajú. Videl som po nich, že rozumejú, čo im hovorím, a rozmýšľali o tom. A to stačí na to, aby sme došli postupne ku pravde.
ten adventista v tých Košiciach, ten mladík, ktorý bol taký super sčítaný v Biblii, ale čo bez vysvetlenia im nezvládne, keby nás pamäť vedel. Zmysel musí dať katolícka cirkev, ktorá má Ducha Svätého. Písmo Sväté v cirkvi vzniklo predsa. A cirkev je preto, čo myslela v tom písme. Cirkev má ten zmysel. Má Ducha Svätého, Ježiša Krista. Ten jehovista v Košiciach pochopil a chápal, čo som mu hovoril o Svätej Trojici. Pochopil to. Hovoril som mu presne to, čo je na jednom videu mojom už, čo som hovoril. Presne toto som mu hovoril. A som videl po ňom, že ma chápe, čo hovorím. A mne toto stačí. A tá pravda mu už nedá pokoja. Buď ju príjme, alebo nepríjme. Ale vy nechcete ani počúvať, čo vám katolícka cirkev hovorí. Ja vás žehnám v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.